naše študentské časy sú už dávno za nami a je to úžasné sa takto stretnúť. My sme spolu študovali veľa rokov profesora vo Viedni a teraz je to pre nás obrovský zážitok znova po toľkých rokoch sa stretnúť na jednom pódiu a práve tu v Bratislave. Das ist ein unglaublich wichtiger Moment in mein Leben und das ist wunderschön, wenn alle drei sehr große Talente aus Slowakei und wir spielen fantastische Musik und ich hoffe, Publikum wird sehr gefallen, wenn wir geben unser Herz und unsere Freundschaft, unser Talent. Ja musím povedať, že sa pamätám napríklad na príhodu, keď som mal hodinu veľmi skoro ráno. Samozrejme, že som bol ešte unavený. Prišiel som profesorovi domov, zahral som zle a on mi na to povedal, dám ti ešte jednu šancu. Profesor mal obrovský rešpekt, ale robil to takou formou, že sme nemali strach, ale nás pozbudzoval. Für mich ist sehr interessantes Programm, was wir machen morgen. Wir spielen zum Beispiel Bach-Doppelkonzert und jeder Satz spielt eine von meinen ehemaligen Studenten. Das ist eine unglaubliche Idee. Vo veľkom finále budeme hrať všetci spolu a na to sa tiež nesmierne teším. Budeme hrať Vivaldiho štvorkoncert. Pretože sme štyria. Meine Seite, ich möchte für junge Leute sagen, haben Sie genug Geduld. Geduld, lernen Stücke, das ist sehr wichtig. Nicht irgendwie ein bisschen üben und sofort spielen. Das muss genug Zeit sein für die Lernen Partitur, Lernen Intonation, Lernen Phrasieren, Bogenwechsel, vieles, vieles, viele Kleinigkeiten. Und das ist alles für die Musik. Sú machen sehr gut, ja. Pre mňa je dôležité, aby tí mladí ľudia mali tú pasiu, že to chcú naozaj. Či to je v húsliach alebo v inom odvetví. Ten človek musí to milovať, musí robiť všetko preto, musí makať na sebe. Keď mi to proste nejde dneska, tak možno zajtra, možno o týždeň, keď nie o týždeň, tak o mesiac. Je to proste beh na dlhé trate. A minimálne ďalších 20 rokov, veľa úspechov. Ja dúfam, že to bude pokračovať naďalej, lebo vieme, že na Slovensku niekedy to je ťažké. Tá situácia nie je jednoduchá. Ich möchte einfach danke sagen für die fantastische Organisation und sehr Freundschaft. Und das ist wirklich großartig gemacht, dieses Festival. Und wir sehr glücklich. Das ist sehr wichtig, spielen für euch. Und das macht unser Leben sehr reich.